je to radosť a viem, že som mala aj na to zlato, ale tie posledné tréningy neboli ideálne, neboli vyrovnané jazdy, ale v tom preteku som zlepšila. Obidve jazdy boli dobre vyrovnané a dopadlo to, jak to dopadlo a teším sa aj na striebro. Asi prvý štart bol pomalší, ako som čakala. Čakala som, že bude rýchlejší a boli tam veľmi drobné chybičky, takže ťažko povedať. Vyše 8 rokov som robila športovú gymnastiku, ktorá mi strašne veľa dala do športovej kariéry. Potom som prešla na atletiku, viac boj robím, skok do diaľky, prekážky. Tam mám majstorka Slovenska som, vo viac boji aj v prekážkach, aj v srdí. A teraz tie boby mám druhú sezónu za sebou a myslím si, že veľmi úspešné boli obidve. Je to určite výhoda, lebo keďže boby sú iba zimný šport, tak ten atlet v tom lete vlastne nič nerobí, kebyže nerobí iný šport. A tým, že ja robím, sa naplno venujem tej atletike, tak sa držím stále v top forme.